Každý veľký prestup prináša obrovské očakávania, desiatky miliónov eur, nadšené publikum a sľuby o budúcich tituloch. Ale čo ak všetko dopadne úplne inak? Dnes sa pozrieme na prípady, kde sa veľké peniaze vôbec nepremenili na úspech. Hráči, ktorých kariéra klesla na dno a kluby, ktoré na to dnes doplácajú. Toto sú najväčšie prestupové omyly vo futbale. Filipe Coutinho mal byť ten, kto zaplní obrovskú dieru po Neymarovi. Barcelona za neho dala 140 miliónov, ale namiesto hviezdy dostali hráča, ktorý sa stratil. Nepasoval do systému, jeho sebadôvera zmizla a nakoniec paradoxne pomohol Bayernu rozbiť Barcelonu v jednom z najväčších debáklov v histórii. Coutinhová kariéra už nikdy nenabrala smer a tento prestup je synonymom pre katastrofu. Keď Eden Hazard prišiel do Real Madrid, mal zaplniť obrovskú medzeru po Cristianovi Ronaldovi. Namiesto toho prinieslo nekonečné sklamanie. Zranenia ho sprevádzali od prvého dňa a ani keď hral, nepodobal sa na hviezdu, ktorú si pamätáme z Chelsea. 115 miliónov za hráča, ktorý strelil 7 gólov za 3 sezóny. Real Madrid a fanúšikovia čakali zázraky, no zázrak sa nekonal. Alexis Sanchez prišiel do Manchester United ako hviezda, ktorá mala zachrániť ich útok, no stal sa symbolom toho, že všetko môže byť na prestupoch zle. Platili mu rekordný plat, ale na ihrisku to vyzeralo, že aj nechce. Počas svojho pôsobenia strelil len 5 gólov a jeho prestup do United stal obrovské peniaze, ktoré mohli investovať oveľa lepšie. Sám Sanchez neskôr priznal, že prestup do United bola chyba, ktorú nikdy. Prestupy sú vždy riskantné, niekedy výjdu, ale inokedy stoja kluby obrovské peniaze a zanechajú po sebe len sklamanie. Napíšte nám do komentárov, ktorý prestup vás sklamal najviac. A ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like a odber, aby vám neušiel ďalší futbalový obsah.